Ahoj priatelia, držíte v ruke moju druhú leteckú fotoknihu, tentoraz venovanú slovenským hradom a zámkom. Na našom maličkom Slovensku je hradov a zámkov požehnanie desiatky až stovky. Mnohé sú už súčasťou divej prírody, iné stoja pri ľudských obydliach. Zopár ich nádherných až rozprávkových, z iných zostali len zrúcaniny, ako svedkovia slávy, bojov i trápenia sa našich predkov. Pri lete nad malebnou slovenskou krajinou sa poväčšine vynímajú už z diaľky a lákajú letca tak, ako ostrovy v mori lákajú moreplavca. Oblietať okolo nich a obdivovať ich zhora je krásny pocit a ten chcem dopriať aj vám. Za 7 rokov lietania a stovák hodín vo vzduchu som si málo kedy zabudol fotoaparát na zemi. A zo pár záberov sa aj podarilo, takže som ich zhrnul do tejto knihy, aby ste aj vy mohli vychutnať pohľad zhora na slovenské hrady, aký sa naskytne len pilotom a iným vtákom. Bratislavský hrad. V skutku veľmi zvláštnym spôsobom prejavil podľa jednej povesti veliteľ Bratislavského hradu lásku cére hradného pána. V časoch, keď na našom území zúrili turecké vojny, si predsavzal pán Bratislavského hradu vydať svoju céru. Nevybral si ale najlepší čas na vydaj, keďže jeho céra sa práve vtedy bezhlavo zalúbila do vodcu Turkov Nakiča Husejma. Keď sa to jej otec dozvedel, veľmi sa nahneval a nechal dcéru zatvoriť do temnice. Dievčina v zúfalstve požiadala o pomoc veliteľa hradu Zieraviča, aby v jej mene poslal zaľúbený list tureckému veliteľovi. Zieravič dcéru hradného pána už dlhšiu dobu tajne miloval a bol schopný pre ňu urobiť čokoľvek, teda i odniesť jej zaľúbený list inému mužovi. Ale Husejm list iba vysmial a navyše dievčinu pourážal a znevážil. Zieravič to nezniesol a vyzval tureckého veliteľa na súboj. Porazil ho a na znak víťazstva mu odsekol hlavu. Ako dôkaz svojej veľkej lásky a tiež ako symbolickú odpoveď na list hodil Zieravič odseknutú hlavu k nohám mladej panny. Tá Zieravičovi opätovala jeho lásku a hradný pán sa preto už onedlho mohol tešiť z vydaja svojej céry. Hrad Devín. Veža panny Margaretky, alebo aj panenská veža. Takéto prívlastky dostala veža hradu Devín kvôli nasledujúcemu príbehu. Mladý pán Devínskeho hradu Mikuláš sa bezhlavo zamiloval do Margaretky, ktorá bývala na hrade v Korutánsku. Mládenec dlho neotáľal a vybral sa na pýtačky priamo na hrad, kde bývala Margaretka. Jej otec však o sobáši s mladým hradným pánom Devína nechcel ani počuť. Nuž cére sobáš zakázal. Mikuláš však tento zákaz nezniesol a Margaretku uniesol. Na Devíne sa už schyľovalo k veľkej svadbe, keď zrazu na brány zúrivo zabúchal opát Rafael z Izemburgu, nevestín strýko, spolu s veľkou skupinou ozbrojencov. V hradnej kaplnke si zatiaľ mladí milenci stihli povedať svoje áno, no na nádvorí už bolo počuť rinčanie zbraní. Čerství novomanželia utiekli po úzkom vysutom mostíku z hradu do štíhlej menšej veže nad sútokom Dunaja a Moravy, no pred Korutáncami sa dlho neskryli. Dvere pod náporom ohňa a sekier povolili a statočný Mikuláš v nerovnom súboji prišiel o život. Mladá nevesta Margaretka nemohla ostať žiť s toľkým žiaľom a preto z veže skočila do Dunaja, ktorého mútne vody ju v jej svadobný deň pochovali. Hrad Červený kameň, častá. O tom, na ktorom vrchu bude postavený hrad Červený kameň, sa podľa povesti radilo až 12 mudrcov. Zo všetkých 12 mudrcov sa až na 11 zhodlo na tom, že hrad Červený kameň by mal stáť na vrchu kukla. Len jeden mudrc, najmladší zo všetkých, navrhol kopec oproti. Podľa neho sa totiž na vrchu kukla stretávali duchovia a strašidlá, ktorým by sa určite nepáčilo,
ak by ich vyrušoval stavebný ruch. Nuž, ostatní mudrci, ako inak, nedali na radu najmladšieho a hrad nakázali vystaviť na vrchu kukla. Už za jeden deň postavili robotníci na kopci veľkú časť základov a múrov, ale v noci sa začali diať čudesné veci. Nadprirodzeným bytostiam sa hrad na kopci nepáčil, preto ho dobre víly nadvihli a preniesli na susedný vrch. Na druhý deň opäť zasadla rada starších, no tento raz už svojmu najmladšiemu členovi dali za pravdu. A tak sa krásny hrad Červený kameň mohol nerušene vystávať na svojom súčasnom mieste. Hrad Pajštún. S hradom Pajštún sa spája povesť o krkavčej matke, ktorá kvôli kliatbe porodila naraz 7 detí. Raz sa panej hradu Pajštún skromne prihovorila matka dvojčiek s prosbou o krajec chleba. Ale krutá hradná pani ju len vysmiala. Sedláčka ju preto prekliala. Porodíš 7 synov, pre ktorých sa budeš trápiť 2x 8 rokov. A do roka hradná pani skutočne porodila 7 synov. Za toľkých potomkov sa však veľmi hanbila. Prikázala preto svoje slúžke, aby išla do lesa a 6 zo 7 bábetiek zahubila. Slúžka uposlúchla slova hradnej panej a vybrala sa do lesa. Po ceste však stretla starého dobrého hradného pána a všetko mu prezradila. Ten odniesol svojich synov na nedaleký hrad, kde ich zveril do opatery blízkemu priateľovi. Keď chlapci dovršili 16 rokov, usporiadal hradný pán na Pajštúne veľkú oslavu. Vedľa jedného chlapca, ktorý vyrastal aj s mamou, posadil 6 ostatných synov, statných junákov. Hradná pani sa celých 16 rokov veľmi trápila, presne tak, ako to povedala v kliatbe sedliačka. Svoj ohavný skutok teda už dávno oľutovala, no teraz, keď videla všetkých svojich synov pokope, prosila o odpustenie. Manžel spolu so synmi matke odpustili. Odvtedy žili na Pajštúne všetci v šťastí a spokojnosti. Hrad Korlátka. Na hrade Korlátka žil kedysi hradný pán, ktorého kvôli jeho zlému správaniu sa nazývali zloduchom. Pán hradu Korlátka veľmi zle zaobchádzal so svojimi poddanými. Dokonca ich nechával aj palicovať na dereši, hoď veľakrát k takýmto činom nemal najmenší dôvod. Raz sa stalo, že jeden poddaný menom Mišo neprišiel do roboty. Nebolo to však len tak bez dôvodu. Mišo totiž ochorel. To ale pána vôbec nezaujímalo. Prikázal svojim drábom, aby chorého Miška najskôr za trest 30 palicami vybili a potom ho doviezli do hradu na hnojnom voze. Keď dobitého Miša nakladali na voz, zrazu mu pribehlo na pomoc 12 statných chlapov s Janošikom na čele. Zbojníci oslobodili zúboženého poddaného, poviazali pandúrov, odeli sa do ich šiat a vybrali sa takto na hrad priamo za pánom. Keď tam prišli, hneď ho priviazali na dereš a dovtedy ho bili po zadku, kým pred všetkými poddanými nesľúbil, že on i jeho pandúri sa budú k poddanému ľudu správať slušne. Od tých čias pán hradu Korlátka zaobchádzal s ľuďom tak, ako sa na hradného pána patrí a miestnemu ľudu sa žilo ľahšie ako kedykoľvek predtým. Jedna veľmi nešťastná náhoda spojila život plaveckého hradného pána a istého smoliara. Z nešťastia však nakoniec vzýšlo veľké požehnanie, ktoré sa nečakane vplietlo do pánovho života. Nebol to úplne obyčajný deň, keď sa to celé stalo. Na plavecký hrad vtedy zavítal sám kráľ. Vybral sa teda hradný pán spolu s kráľom na poľovačku. Keď sa pánovi podarilo postreliť jelenia, ihneď sa za ním rozbehol. Postrelené, vyplašené zviera sa zmetene hnalo po lese, keď zrazu vošlo do cesty istému smoliarovi, ktorý na svojej koňom poháňanej káre rozvážal smolu po okolí. Na jeho cestách ho vždy sprevádzal i jeho malý syn, nuž smoliar mal v ten deň naozaj preveľkú smolu. Kôň sa vyľakal, kára sa prevrátila a smoliara zavalila. Aspoň, že jeho malému synčekovi sa nič nestalo. Z chlapčeka sa však v tom smutnom okamihu stala sirota. Plaveckému hradnému pánovi bolo chlapca veľmi ľúto a tak ho zobral so sebou na hrad. Pán nemal svoje vlastné deti, preto si chlapčeka osvojil, riadne ho vychoval a stal sa mu dobrým otcom. Po dlhých spoločne prežitých a hlavne šťastne prežitých rokoch napokon hradný pán na smrteľnej posteli zanechal svojmu nevlastnému synovi celý hrad i pánstvo. Smolenický zámok.
správcom pôvodného Smolenického hradu sa stal vďaka svojej oddanosti Čongor. Bol to nesmierne tvrdý človek a povýšenecký, neľútostný kastelán. Čongor neraz dával služobníkom úlohy, ktoré nebolo možné splniť, za čo ich potom aj kruto trestal. Raz rozkázal jednému sluhovi doručiť do 3 hodín list do Prešporku, čo sa jednoducho nedalo stihnúť. Nuž, sluha musel kastelánov rozkaz poslúchnuť a tak sa vybral na cestu. Išiel skratkou cez les, kde z nenájsť dajky stretol voziara s 3 koňmi v záprahu. Dali sa spoločne do reči. Sluha povedal voziarovi aj o neľahkej úlohe, ktorú musí splniť. Voziar ani na chvíľu neváhal a nešťastníkovi ponúkol pomoc. Sluha nasadol do jeho koča a stalo sa čosi, čo by mu ani vo sne nenapadlo. Kone vyleteli do vzduchu. Vďaka tomu stihol svoju úlohu splniť na čas. Čongor nechápal, ako sa mu to podarilo, a preto začal vyzvedať. Keď sluha kastelánovi všetko vyrozprával, toho pochytil obrovský strach. Uvedomil si, že ten voziar nebol nikto iný ako duch sluhu, ktorého kedysi utrápil na smrť. Kastelána zo samého strachu, že sa mu duch voziara príde pomstiť, nakoniec až porazilo. Hovorí sa, že po chodbách Smolenického zámku dodnes blúdi jeho vystrašená duša. Hrad Branč. Povesť spätá s hradom Branč hovorí o tom, že i velikánsku honbu za bohatstvom dokáže človeku prekaziť obyčajná a škaredá ropucha. Tajomné branžské pivnice ukrývali v minulosti podľa mnohých ľudí veľké poklady. Nuž netrvalo dlho a zozbieralo sa veľa takých, ktorí povedačkám uverili a vydali sa na honbu za pokladom. Nájsť ho však nebolo vôbec jednoduché, keďže do pivníc neviedol žiadny vchod. Hnaní vidinou veľkého bohatstva vynaložili ľudia množstvo síl na to, aby poklady vykopali. Kopali celé dni a celé noci, ale márne. Všetko, čo v noci vykopali, sa totiž cez deň zosypalo. Keď to inak nešlo, dali aj na radu žobráka, ktorý im poradil, aby vykopanú zem posypali omrvinkami z vianočného stola. Počkali teda až do Vianoc a vyplatilo sa. Konečne sa dokopali až ku akýmsi dverám. No na ich zámke si spokojne sedela velikánska ohavná ropucha. A keďže ani obrovská túžba po rozprávkovom poklade nedokázala prekonať odpor ľudí z tohto stvorenia, všetka snaha nakoniec vyšla na zmar. Hrad Dobrá voda. Medzi majestátnymi múrmi zrúcaniny hradu Dobrá voda, ukrytými v zelení starého lesa, dodnes márne hľadá pokoj duch niekdajšieho hradného pána. Hradný pán, ktorý panoval na hrade Dobrá voda, bol neobyčajne krutým a zlým človekom. Za svoj život napáchal množstvo zločinov a okrutností, no svedomie veru vôbec nehryzlo. Kráľovi ale nebolo ľahostajné, ako sa dobrodvodský hradný pán správa k poddanému ľudu, a tak sa rozhodol kruto ho potrestať. Za všetky jeho zločiny ho nechal uvrhnúť do temného väzenia na jeho vlastnom hrade, kde napokon zomrel opustený a zničený. Povesť hovorí, že jeho duch sa počas tmavých nocí stále potuluje okolo hradu a celému okoliu hrozí plamenným mečom. A hoci počas života pán hradu Dobrá voda spával i napriek svojim zločinom pokojne, po smrti už pokoj nikdy nenašiel. Hrad Beckov. Povesť, ktorá hovorí o minulosti hradu Beckov, je tak trochu bláznivá. Kedysi dávno sa knieža Stibor vybral na dlhú poľovačku. Aj napriek vydarenej poľovačke mal pochmúrnu náladu a nikomu z jeho družiny sa nedarilo rozveseliť ho. Až kým neprišiel za Stiborom Šašo Becko. Ten knieža dokázal okamžite rozveseliť. Stibor sa v dobrej nálade rozhodol Šašovi Beckovi za jeho skutok veľkoryso odvďačiť. Prisľúbil mu, že mu splní akékoľvek želanie. Šašo Becko vyslovil prianie, aby mu Stibor dal postaviť na neďalekom považskom brale hrad. Stibor svoje slovo dodržal a hrad sa do roka týčil na brale. Ej kniežaťu sa ale hrad veľmi zapáčil a nedokázal sa ho vzdať.
Rozhodol sa preto urobiť si z tejto nedobytnej stavby svoje vlastné sídlo. Šašo však neodišiel na prázdno. Knieža mu totiž povedal, že ak sa hradu vzdá, dá mu toľko zlata, koľko sám váži. Šašo súhlasil, ale len s podmienkou, že hrad bude niesť jeho meno. A odvtedy hrad Beckov nesie názov tohto múdreho blázna.